Takže dobrej. A ty si kto? Jo, takže vítam vás z nového videa a dneska si ukážeme obchádzkovú trasu cyklistiaku Eurovelo 11. Prvé, čo urobím, je, že pôjdem na cyklistiak. No, takže klasicky, buď začnite normálne cestíkovú trasu, alebo ísť z mosta. No, proste. Odbočíte. Takže tam si môžeme všímať značky Eurovelo 11, ktorá jasne ukazuje, že máš isto. Nádhera. Ale čo tu? Kde mám isto? Vlastne chodte rovno. Je to dosť komplikované. A dosť nekvalitné, no. Pôjdeš to na takýchto bočných uličkách. Všade je to vyznačené, no nie všade je to vyznačené šipkami, ale väčšinou je to vyznačené šipkami, takže vieš kam máš ísť. Pozor, je tu veľa dier, do ktorých som ja veľakrát buchol. Obchádzka je tu len pár dní, takže veľa ľudí, čo tu jazdí, nevie, že je tu obchádzka. Ideš doľava. Tam vidíš autoškolu. Ďalšia diera, opatrne tam. To je nádherné nové bytovky. Jo, tá škola trošku nabrala. No nič. Pojdete pekne krásne okolo. Okolo toho plotu, je to, chodí celkom dosť aut, tak opatrne, hej. No toto je to pekne. No tu, ako vidíte, šipku ideme doprava. Normálne by sme sa ocitli niekde tam. Iba aj tam sú zabraní. Tam sa most bude o tak necelý mesiac búrať a stavať nový. Prečo to bude nádherný podjazd, niečo ako na Levočskej ulici. A ťahaj. A tu pôjdeš okolo takejto tu opustenej cesty. Hlavne teraz je to opustená, keď tu chodí, že stavbári a auto, čo ide na benzínku. Nikto raz tu nechodí. Tam je mestská polícia ešte k tomu. Teraz tak všetko, ak to tu chodí. No, takže tu sa dostávaš po štvorprúdovej diaľnici. Teraz kam máš ísť? Tam, tu. Tu máš ísť. Ježiš, to je pavúk. Nelietajú si Stisne sa, čakajte. Dostaneš zelenú. Je to úplne zbytočná obchádzka. Ale tak ja som spokojný za nový most. Klikneš ďalšie, čakajte, ktoré už je kliknuté. Keď niekto išiel na červenú. Kámo, skoro nikto tu nie je, kámo. No. Dostaneš zelenú. Pôjdeš stále rovno. Tam vidíš nejakú tabuľu, ale nevieš, čo je na nej napísané. Vidíš tu šípko, vzadu Eurovelo 11. Ježiši, pozor na odpadky, táto cesta, ježiši, nie je vôbec kvalitná. Buď pôjdeš po ľavej strane, čo neodporúčam, je to dosť úzke. Odporúčam, keď už tak ísť po ceste. Jo, aj tí ľudia, neviem, či je najlepšie chodiť po ceste. Chodíš po takej rovnej uličke, ktorá je trošku prenovovaná, ale veľmi nie je ani.
Ideš stále rovno až na koniec uličky. Tu máš také nádherné výzady, kde nebola tu nahoru prejsť. Či to také smavé? Tak, nebola tu nahoru prejsť rovno chatka. Tam je tá chatka. Nechodí tu ani veľmi veľa aut, raz za 100 tu ide auto. Ja mám väčšinou na auta šťastie. Neviem, od kamarátom takto auto nestretli. Vždy, keď idem ja takto ja... Kámo, tak si robíš zo mňa srandu. Teraz o tom hovorím. No proste stále ideš rovno uličkou. Stále rovno. Až tam kde ďaleko. Vítej na výtrati, tohle bude krasojí. Tam máme šípku Eurovelo 11. Niektorí cyklisti už vedia, kde sa nachádzame, keď vám ukážem okolie. Hneď vedia, kde sú. Ale tí, čo nevedia, tak máš tu šípku Eurovelo 11. Prídeš tu? Asi na cyklišťa. Kámo, kto stále tie zábrany dáva preč, ale... Tak to sa dostaneš na cyklišťa.